Vítam vás dneska u tretieho vlogu. Užite si ho. Ideme pekne teraz cvičiť. S týmto Ferrari idem cvičiť. Čo máte Ferrari? Takže ideme dneska, že cecky nohy. Máme halloweensku cvičbu. Trošku škrábance. A potom pôjdeme robiť neplechu. Jo. Ja to je. Môžeme to natočiť jednu sériu. Tiempo nacional se me ve por Čakám na takého chlapca. Ideme na halloweensku party. Strašnú. Dneska cvičba prebehla dobrá. Zajtra pravdepodobne ešte dáme fitko. OG fitko dáme. Neviem, či to zvládnem. Fyzicky, psychicky, mentálne. Hlavne fyzicky. Ale uvidíme. Snáď sa moc neopijem. Takže dneska idem za hasiča. Trošku hasič. S poraneným krkom. Tešte sa. No dobre, dáme si borovičku? Dáme. Dobré ráno. Je asi 10-11 hodín ráno a ja idem behať. Ja. Takže odbehol som asi, neviem, kilometr a pol, možno 2, max. A som prekvapený, ja som si myslel, že dám tak 500 metrov a skapem. A mne to bolo málo. Ale už sa mi nechcelo ísť ďalej, tak som sa vrátil. A ešte sa čudujem, že po šteráčku som kúpil. Zobudil som, spal som asi 6 hodín a išiel som hneď behať. Sa čudujem, že som odbehol niečo vôbec. Tučko. OK, let's go. Takže teraz ideme do nákupné centrum Barco, alebo skôr do fitka. Je to OG fitko, asi 20 rokov má. Jo. Let's go. Takže je tu trošku chladno a tma, ale to nevadí. Skúsime masla.
Kúsok. Can I follow? Oh, I ask you. Wanna always be the ocean with Trafím sa. Tak poďme. Opa. Tak a počas tréningu dáme rýchlo CS-ko, nech sa nepovie. OK, takže rozhodol som sa ísť T-barou. Hej. Sa už nespamätám asi hodne dlho, lebo hlavne moja chrbtica, ale čo už nejsú to také prostriedky, také stroje, tak musím sa vynájsť týmto, hej. Takže snáď zajtra zobudím z postele živý zdravý. unravel. Be my only. Be the water when I'm waiting. You're my river running high. Run deep, run wide. I follow you deep sea, baby. I follow you. Hear message on the runner. He the rebel. I'm the daughter waiting for you. You're my river running. Hlavne čo to je strašne zlé, že tie tyčky sú proste strašne hrubé. Neviem, jak to mám natočiť, ale je to proste, že strašne hrubé. A potom sa to aj zle drží, hej, aj tu. Je to strašne hrubé. A tie váhy sú strašne ťažké, normálne, že to sú železné kotúče a strašne to je ťažké. A pozrite, aký to pekný výhľad. Takže ideme už iba biceps. Mal som si crop top, alebo čo to je. Takže, okej. Ale. Čo to tu máme? Tak ešte sme aj zarobili dneska. To sa oplatí. Dokonca tu je aj zásobník cviků. Môžete pozrieť. Veslování štinkou předklonu podstahem. Follow you, dark blue morning. I follow you. Už ma zavreli, pomoc. Máme odcvičené. Sa pípneme a ideme. Môže byť napríklad, že vonku ešte väčšie teplo. Môže byť napríklad, že vonku väčšie teplo, jak v tej posilke. To je neuveriteľné. I follow you.